to, čo si teraz nesplnil a pre občanov, že vlastne nepodpísal si 3 uznesenia a si sa mal k tomu vyjadriť. Prečo nie sú podpísané? Aby občania mali informáciu. Nemôže tam byť meno a či tam je VR-ko. Aby tam bez mena buď a nepodpísané, napísané, že nie je podpísané, lebo bežný človek, tu poslanci nevedeli, že to nie je podpísané, akože hej. Hovoríš k tomu, k tým hospodárenie. Ja som si náhodou stiahol objednávku 1/2, bez datumu, bez podpisu, suma, množstvo, aký materiál, nič, hej, vlastne nič. Je tu s pánom Dargajom. To je obyčajný zdrav papiera, hej. Ďalšia vec, faktúry za 12. mesiac, máme už marec, nie sú zverejnené na webe. Nechápem to. Ďalej objednávka, keď Ešte jednu vec, ako potom, kde je plnenie rozpočtu za rok 2023, do 60 dní má byť vyvesený. Podľa zákona 4